Tento teleprompter stojí 0 eur. Tento teleprompter stojí 80 eur. Ktorý z nich je lepší? Vlastne ani jeden z týchto dvoch, ale tento. Ak máte doma malé štúdio, toto je video, ktoré si musíte pozrieť. Porovnám všetky tieto tri telepromptery, aby ste mali dobrý prehľad o tom, aký typ telepromptera by mohol byť pre vaše potreby najlepší. Ako prvý vám ukážem tento. Urob si sám telepromter. Ak chcete vidieť kompletný návod, ako urobiť telepromter podobný tomuto, nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanála. Ako vidíte, konštrukcia tohto telepromptera je celkom jednoduchá. K tomuto telepromptéru potrebujete mať len jednu malú krabičku od čohokoľvek a jeden kus skla. Na tento telepromptér som použil krabičku z kompaktného TV stojanu. Ale môžete použiť akúkoľvek kartónovú krabicu menšej veľkosti. Táto krabica je 20 cm hlboká, 10 cm dlhá a 8 cm široká. Najprv musíte vystrihnúť hornú časť krabice. Čo musíte zvážiť je, aby zadná strana tejto kartónovej škatule bola čo najpevnejšia. Najlepším spôsobom by bolo odrezať horné chlopne, alebo nazvime ich dvierka. Ako druhé je potrebné zafarbiť vnútorné časti čiernou farbou. Či použijete fixku, alebo vnútro krabičky pretriete štecom a čiernou, napríklad vodovou farbou, je len na vás. Určite odporúčam natrieť nelesklou farbou. Je to preto, že ako náhle zapnete svetla vo vašom malom domácom štúdiu, môže to spôsobiť odrazy, ktoré môžu ovplyvniť obraz vo vašej kamere. Treťou časťou výroby tohto telepromptera je vyrezanie zadného panelu. Slúži na vloženie objektívu fotoaparátu. Otvor musíte presne orezať podľa veľkosti objektívu, ktorý tam chcete používať, a potom stačí nasunúť telepromptér na objektív vášho fotoaparátu. Musíte však byť precízny a vyrezať okrúhly otvor o niečo menší ako objektív fotoaparátu. Týmto spôsobom bude šošovka pevne držať telepromter. Berte do úvahy, že telepromter bude musieť uniesť nielen vlastnú váhu, ale aj váhu vášho telefónu. Ako štvrtý krok je potrebné vložiť sklo do telepromtera. Stačí obyčajné sklo zo starého rámu na fotky. Malo by byť naklonené smerom k vám, aby odrazený text vášho telefónu bol orientovaný smerom k vašim očiam. Na pripevnenie skleneného panelu k telepromteru som použil bežnú izolačnú pásku pre elektroniku. Dostanete ju kúpiť v každom väčšom supermarkete alebo v každom obchode s elektrosúčiastkami. Nože to je všetko, veľmi jednoduché. Predtým, ako som kúpil svoj naozajstný prvý telepromter, ten, ktorý vám ukážem ako ďalší, som používal túto malinkú kartonovú škatuľku. Či to fungovalo? Určite, pretože som pomocou tohto nízkorozpočtového telepromptera nahral viac ako 100 videí pre svoj online kurz. Nikto si zatiaľ nič neprofesionálne na tých videách nevšimol. Takže, odpoveď na vašu otázku, či tento telepromter stačí pre vaše domáce štúdio, je absolútne áno, aj keď má niekoľko nevýhod. Ale o nich budem hovoriť neskôr v tomto videu. Teraz mi dovolte ukázať vám ďalší telepromter, ktorý som si kúpil do môjho štúdia. Tento telepromter skutočne posunul moju produkciu o niečo vyššie. Už som nemal chuť báť sa, či táto kartonová krabica udrží váhu telefónu. Preto som si objednal tento malý zázrak. Volá sa Blackfish Telepromter S. Predajcom tohto telepromtera je pán Maxim Dobrov. To, čo urobil Maxim, bolo niečo neočakávané. Občas to robím svojim klientom na mariobeky.com. Spolu s týmto teleprompterom poslal aj balíček gumených medvedíkov Haribo. Samozrejme, dostal ich môj syn. To jasne hovorí o tom, že sa stará o svojich klientov. Ak chcete podporiť niekoho, kto vyrába skvelé produkty, ale zároveň sa stará o svojich klientov, mali by ste si zaobstarať ktorýkoľvek z jeho telepromterov. Jednoducho zadajte do Google Teleprompters Blackfish. Ale poďme k samostatnému telepromteru Blackfish S. Zdá sa, že ide o produkt tlačený na 3D tlačiarni. Vytlačený je však veľmi kvalitne.
Natočil som aj video z jeho rozbalenia, takže sa nezabudnite prihlásiť na odber z môjho kanála YouTube a pozrite si celé video. Pri kúpe máte na výber veľkosť adaptačného krúžku. Je to štandardný adaptačný filtračný krúžok Kokin. Budete ho potrebovať na pripojenie k objektívu k teleprompteru. Všetko, čo musíte urobiť, je naskrutkovať tento adaptačný krúžok na predný prvok objektívu fotoaparátu. Potom zasunte krúžok do tela telepromptera. Ako vidíte, teleprompter má ochrannú krytku pre sklo. Toto je výborný nápad a veľmi sa mi páči. Spodná časť telepromptera má pružinový držiak pre váš telefón. Prvou nevýhodou tohto telepromptera je, že môžete nanasnúť iba telefón v porovnaní s iným telepromterom, ktorý vám ukážem o malú chvíľu. Ak však neplánujete používať tablet s teleprompterom, nie je to žiadna nevýhoda. Tento malý pomocník neváži takmer nič, čo je úžasné. Stačí ho vybrať z krabice, zasunúť fotoaparát či kameru, položiť na telefón a môžete nahrávať videá. Neexistuje žiadne počiatočné nastavenie, je to vlastne len taký plug and play. Veľmi rýchly proces. Samotný teleprompter je taká malá krabička, tým, že je vytlačený 3D tlačiarňou. Nie je však zložený z časti a preto ho nie je možné poskladať. Prečo som teda neostal pri tomto teleprompteri a kúpil si ešte jeden? Nuž, o chvíľu vám to poviem celé. Krabici od Blackfish ešte dostanete aj náhradné sklo, manuál, čistiacu handričku a Bluetooth ovládanie s batériami. Áno, Blackfish teleprompter je úžasný produkt a nedá mi ho neodporučiť. Napriek tomu však nie je dokonalý. Ak však máte malé štúdio ako ja, musíte používať širokouhlý objektív. Keď som sa pokúsil použiť moju 1260 Leica, nefungovalo to. Teleprompter Blackfish nie je určený pre objektívy menšie ako 14 mm M43 kamerových systémoch. Jasne som videl okraje telepromptera vo finálnom videu. Vlastním verziu S, teda sa jedná o malú verziu. Možno, že stredná a veľká verzia by nemala problém so širokouhlými objektívmi. To však neviem ani vyvrátiť, ani potvrdiť. Ďalšia vec, ktorú očakávam od telepromptera, je prenosnosť v kamerovom ruksaku. Ako rodina veľa cestujeme a všade, kam ideme, si beriem ruksak s kamerou. Príliš som sa bál však dať do nej teleprompter Blackfish, pretože je krehký. Nechápte ma zle, je skonštruovaný veľmi dobre, ale je bez vlastného polstrovaného ochranného boxu. Nuž, ale ktorý z týchto teleprompterov by ste si mali kúpiť? TP10 je dodávaný s vlastným polstrovaným boxom. Nájdete v ňom bezdrôtové Bluetooth ovládanie rovnako ako v prípade telepromptera Blackfish. Dostanete aj čistiacu handričku z mikrovlákna. Okrem toho aj adaptér predného držiaka. Tento slúži na držanie telefónu pri čítaní textu. Navyše dostanete aj zadný držiak pre telefón. Tento je tu preto, ak chcete používať svoj telefón ako kameru. Na dokrytie zadného otvoru pre fotoaparát získate penový kryt s rôznymi veľkosťami pre rôzne typy telefónov. Na tomto teleprompteri môžete čítať text aj z tabletu. Má totiž aj predný držiak pre tablet. Systém upevnenia kamery je rovnaký ako pri Blackfish, pomocou krúžkov Kokin. Nedostanete však jeden, ale 8 krúžkov v rozsahu od 49 mm po 77 mm. Ako bonus dostanete aj niekoľko štvrťpalcových skrutiek na pripojenie držiakov k teleprompteru. Horný kryt je odnímateľný a drží ho suchý zips. Blackfish stál 70 eur a bol kupovaný cez eBay. Feelworld TP10 stojí 100 dolárov na ich vlastnej webovej stránke, ale môj teleprompter stál 120 eur a bol kupovaný priamo na Slovensku. V porovnaní s Blackfish TP10 nie je založiť kameru a natáčať. Pred každým natáčaním ho musíte zostaviť. Áno, mohli by ste ho nechať vo svojom štúdiu na kamere, ale potom by naň sadal prach. A to som nechcel. Chcem mať stále svoje štúdiové vybavenie čisté. Čo sa mi veľmi páči je, že môžem vložiť polstrovaný box telepromptera TP10 od Feelworld do ruksaku na kameru bez toho, aby som mal pocit, že sa zlomí, tak ako to bolo pri Blackfish. TP10 je väčší a ťažší len o niekoľko gramov v porovnaní s teleprompterom od Blackfish. Je tu ale ešte jedna vec, vďaka ktorej je pre mňa teleprompter TP10 lepšou voľbou než Blackfish.
je to sklápateľný sklenený panel. Môžete si ho prispôsobiť tak, že odrazený text bude v strede šošovky. Týmto spôsobom nie ste nútení pozerať sa hore, nad objektív alebo pod objektív. Po videu môžete potom pôsobiť, ako keby ste fičali na omamných látkach. Nuž, a to teda nikto z nás určite nechce. Aby som to zhrnul, dovolte mi povedať to takto. Krabicový teleprompter je najlacnejší. Môžete si ho urobiť za pár minút a zvyčajne s dielmi, ktoré máte pravdepodobne už teraz doma. Nemusíte čakať na doručenie objednávky nového telepromptera z internetu. Ale krabicový bude chatrný a bude si vyžadovať veľa špekulovania, ak budete chcieť použiť objektívy rôznej veľkosti. Teleprompter Blackfish je úžasne ľahký. Nemôžete s ním však používať tablet a nemá vlastný ochranný polstrovaný box. Je ľahké naň nasadiť kameru a potom už len čo najrýchlejšie nahrávať. FilmWorld TP10 je najdrahší zo všetkých. Aj keď to v porovnaní s profesionálnymi telepromptermi nestojí takmer nič, ak ste však len jednočlenný tím, váš rozpočet vás môže ale obmedzovať v možnostiach voľby. Ak s ním chcete nahrávať, musíte ho najprv zostaviť. Nuž, každý z telepromterov v dnešnom videu má plusy aj mínusy. A je len na vás, ktorý telepromter bude pre vaše projekty ten najvhodnejší. Ak chcete zlepšiť kvalitu nahrávania vo svojom videu, pozývam vás na ďalšiu sériu testov, unboxingov a recenzií na tomto YouTube kanáli. Čoskoro totiž zverejním video, kde bude krásny giveaway. Ako vidíte, odpoveď nie je až taká jednoduchá. Moje meno je Mario Beky, ďakujem, že ste si pozreli toto porovnanie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, zapíšte sa do odoberania z tohto kanála a my sa uvidíme čoskoro. Čau!